Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto sérii sa konečne dozviete, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás kapitola rekurzia. O rekurzii hovoríme vtedy, keď funkcie volajú sami seba. Na rozdiel od predchádzajúcich kapitol, tu nám chýba teória. Tak okrem tej hlavnej vlastnosti pri rekurzii, že funkcie volajú sami seba, musí obsahovať kód aj nejakú podmienku, pri ktorej sa toto volanie samej seba ukončí, pretože inak by sme dostali nekonečný cyklus. Rôzne prehľadače pracujú s tým nekonečným cyklom rôzne, ale vždy po určitom počte opakovaní sa ten program jednoducho ukončí. Takže ideme na level 0. Na riadku 1 chceme deklarovať premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Takže vytvárame tú funkciu a pridáme typické meno pre funkciu f. Nastavíme referenciu a ideme až na riadok 7, kde voláme tú funkciu f s argumentom 4. No a výsledok toho volania potom priradíme do premennej i, ktorú chceme deklarovať. Voláme teda funkciu. Do zásobníka volaní si vložíme 7. Tá funkcia f má parameter x, to bude lokálna premenná vo frame, ktorý si vytvoríme. X bude 4. Teraz keď sa pozrieme do tela tej funkcie, vidíme, že tu máme tú podmienku, pri ktorej sa to volanie funkcie f ukončí. Ak bude x rovné 0, tedy vrátime 5. Inak vrátime 1 plus hodnotu volania tejto funkcie. Aby sme mohli niečo vrátiť, musíme najskôr zistiť, aká bude hodnota volania funkcie f3. Opäť si musíme dať do zásobníka návratovú adresu. Tu návratovou adresou bude poprvýkrát riadok číslo 5. Volali sme funkciu, vytvárame frame. Volali sme ju s argumentom x minus 1 je 3. No a potom, keď tá funkcia vráti výsledok, pripočítame k nej jednotku, čím sa ukončí aj vykonávanie tej funkcie s argumentom 4. Takže opäť si musíme vytvoriť lokálnu premennú x. Volali sme ju s argumentom 3. 4 minus 1 je 3. Ideme do tela, x nie je 0, tak musíme opäť volať ďalšiu funkciu, pretože nevieme, čo je výsledkom volania funkcie s argumentom 2. Takže do zásobníka volaní si uložíme 5. Tie 5 sa nám to budú hromadiť, až nakoniec sa x dosiahne hodnotu 0, vtedy vrátime už konečný normálny výsledok číslo a postupne to budeme vyberať. Takže vytvoríme si nový frame s premennou x. X je tento raz už dvojka, alebo len dvojka, ideme smerom nadol. Opäť ideme do tela, x nie je 0, takže chceme už vrátiť výsledok, ale najskôr musíme zistiť hodnotu pre volanie funkcie s argumentom 1, 2 minus 1 je 1. Takže opäť voláme funkciu, opäť tá istá návratová adresa, opäť vytvárame frame, opäť je tam premenná x, tento raz už s hodnotou 1.
Takže voláme tú funkciu s hodnotou 1, x je 1, x nie je 0. Tak naposledy zavoláme túto funkciu, pretože 1 minus 1 je 0, argument už bude 0. Takže voláme funkciu, do zásobníka volaní si vložíme ďalšiu 5. Vytvoríme si lokálny frame s premennou x, lokálnou premennou x hodnotou bude 0. Ideme do tela funkcie, x sa rovná 0, takže vraciame hodnotu 5. A táto budeme postupne vyberať zo zásobníka. Takže máme návratovú hodnotu 5, tento frame už nepotrebujeme. Tak ho ničíme a tú 5 ideme vrátiť na riadok 5. 5 vyberáme zo zásobníka volaní. Na riadku 5 teda dostávame návratovú hodnotu. Momentálne je ten argument 0, platilo nám to 5, 1 plus 5 je 6. Takže ukončujeme aj tento frame, ničíme ho, vyberáme 5 z zásobníka volaní, takže už tu máme 6, 1 plus 6 je 7, ukončujeme aj tento frame, ničíme ho, vyberáme 5 z zásobníka volaní. Dobre. Treba si pamätať ten výsledok. Najskôr bol 5, potom bol 6, pri jednotke, pri dvojke 7. Ideme na trojku. Ničíme trojku. Výsledok vraciame na riadok 5. To vyberáme do zásobníka volaní. Opäť ten výsledok zväčšujeme o 1. Takže môžeme aj tento frame zničiť. Takže ničíme frame. A výsledok už vraciame na riadok 7. Takže si to môžeme zopakovať, mali sme tam 0, to nám dalo 5, f1 nám dalo 6, f2 7, f3 8 a f4 9. Vyberáme z zásobníka volaní tú 7, môžeme vytvoriť tú globálnu premennú i a hodnotou bude 9. Tú deviatku vytlačíme ešte aj do konzoly. Log 9. A tým končím úvodnú lekciu, ktorá nahradila teóriu, na ktorú sme boli zvyknutí v predchádzajúcich kapitolách. Majte sa.